Kurs zázrakov, lekcia 62. Mojou funkciou ako svetlo sveta je odpustenie. Tvoje odpustenie je to, čo prinesie svet temnoty do svetla. Je to, čo ti umožňuje rozpoznať svetlo, v ktorom vidíš. Je ukazovaním, že si svetlom sveta. Vďaka tvojmu odpusteniu sa pravda o tebe vracia do tvojej mysli. Z tohto dôvodu v tvojom odpustení spočíva tvoja spása. Ilúzie o tebe a o svete sú jedno. Práve preto je každé odpustenie darom. Tvojim cieľom je dozvedieť sa, kto si. Poprel si totiž svoju totožnosť prostredníctvom útoku na stvorenie a jeho stvoriteľa. Teraz sa učíš, ako si pripomenúť pravdu, lebo tento útok musí byť nahradený odpustením, aby myšlienky o živote mohli nahradiť myšlienky o smrti. V každom útoku privolávaš vlastnú slabosť, zatiaľ čo za každým, keď odpúšťaš, privolávaš v sebe silu Krista. Odstráni celý pocit slabosti, napätia a únavy z tvojej mysle. Odoberie všetok strach, pocit viny a bolesti. Vráti do tvojho vedomia neprístupnosť útoku a moc, ktorú Boh dal svojmu synovi. Radujeme sa začínajúc a končiac tento deň cvičením dnešnej myšlienky a používajúc ju počas celého dňa tak často, ako to bude možné. Pomôže ti to urobiť tento deň tak šťastným pre teba, akým Boh chce, aby si bol. A tiež zdieľať toto šťastie spolu s tebou tým, ktorí sú okolo teba, ako aj tým, ktorí sú zdanlivo ďaleko v priestore a čase. Hovor si dnes tak často, ako len budeš môcť, so zatvorenými očami, ako to bude možné. Mojou funkciou ako svetla sveta je odpustenie. Chcem splniť moju funkciu, aby som mohol byť šťastný. Potom venuj minútu alebo dve na rozvažovanie svojej funkcie a šťastia a vyslobodenia, ktoré ti ona prinesie. Tvoje srdce totiž rozpozná tieto slova a v tvojej mysli sa nachádza vedomie toho, že sú pravdivé. Aký my zvyčajne máme postoj v otázke odpúšťania? Ako niekto v nejakom spôsobe prekročí naše hranice, ublíži nám nejako, tak potom ešte dlho, či dokonca aj celý život dokážeme držať túto krivdu, ten žiaľ, a nedokážeme tej osobe odpustiť. V takom či onakom spôsobe môžeme mať k tej osobe nepriateľský postoj dlho alebo navždy, alebo sa s ňou môžeme už ako keby normálne komunikovať, ale celý čas držíme v srdci ten žiaľ. Pretože akt odpustenia sa nám spája s tým, tak sme naučení, že v akte odpustenia akoby uznávame právo tej osoby, či akoby vypúšťame ju z zodpovednosti za to, čo sa stalo. Vypúšťame ju z tej role, že teraz nám má v nejakom spôsobe zrekompenzovať to previnenie, tú bolesť. A to všetko spôsobuje, že ego myslí, že vtedy budeme na slabšej pozícii, že vtedy budeme musieť rezignovať z určitých výhod, ktoré sú pre nás dostupné. Tak sa zdá nášmu egu, že sú pre nás dostupné, ak neodpúšťame. Vtedy sa zdá pre naše ego, že sme na takej mocnejšej pozícii, že počiarkujeme, že niečo nás naozaj dotklo, bolelo, ale nie, že sme v tom slabí. Len práve teraz, že my sme hrdí a sme nad to a teraz nikdy neodpustíme, lebo inak by to svedčilo o tom, že uznávame niečo, čo sa predsa udiať nemalo. Že akoby priznávame, že aj to malo právo byť a predsa nechceme to priznať. A taktiež veľa ľudí nie je schopné odpustiť svojim rodičom, blízkym, bývalým partnerom. Nemôžeme odpustiť podvody, zrady, slova, ktoré sme počuli od nich, čo urobili a podľa nášho názoru urobiť nemali. To, akí sú, akí boli. Nemôžeme odpustiť sebe tiež často veľa vecí, naše výbery, naše rozhodnutia. Nemôžeme odpustiť životu, že nás postavil v danej situácii, že nám bolo dané zažiť niečo tak ťažké. Len pozri, čo sa deje, ako sme v tomto mieste chýbajúceho odpustenia. To, čo tu je. To je veľmi veľké zaťaženie. Aj mentálne, aj emocionálne a tiež sa to vzťahuje na našu fyzickosť. Lebo celý čas nosíme tú ťarchu. Oveľa viac ako tá osoba, ktorá nás v nejakom spôsobe sklamala. Lebo my neodpúšťajúc, často dlho o tom premýšľame, analyzujeme, rozprávame o tom, pripomíname, alebo tiež celý čas vyberáme a žijeme na báze tej spomienky, ktorej nechceme odpustiť. Sebe, iným ľuďom, životu. A to je celý čas fungovanie z miesta útoku do seba, do iných, z miesta strachu.
To nie je svetlo, to nie je múdre. To je šteklenie v ego, ktoré je uviaznuté vo viere v to, že len tak treba. Že len to je bezpečné a len to podčiarkuje, že ja tu som plná hrdosti, mám svoju hodnotu, som urazená. Môžem odpustiť, ale nezabudom, hej? A pozri, čo sa deje. Keď to opakuješ, keď vyjadruješ ochotu, že chcem splniť moju funkciu, aby som mohol byť šťastný. Vtedy práve, keď začínaš odpúšťať, keď je to prirodzené a ono sa udeje prirodzene, samočinne, nie prostredníctvom tvojho úsilia či nejakej činnosti. Bože, to ako mám teraz odpustiť, čo mám urobiť, ako si mám nahovoriť, že odpúšťam a naozaj v to uveriť. Nie, zabudni na to. Nemusíš robiť to všetko, lebo to by bolo vynútené a umelé a nefungovalo by. To by nič nezmenilo. To by bola ďalšia vrstva tlaku, ktorú nakladaš na seba, že musíš niečo urobiť, pretože rátaš na to, že vtedy ti bude lepšie. To nejde o to. Ide o nazretie hlbšie, že pod touto vrstvou povrchnou, kde sa tu veľa udeje útoku, žiaľu, sú rôzne slabosti, kat, obeť, priťahovanie, súperenie, zabezpečovanie. To všetko tu je zo strachu. Pod týmito vrstvami, kde môžeme skonštatovať, že naozaj niekto niečo robí, čo nie je pre mňa správne, niečo ma dotýka, cítim do tejto osoby zlosť. Nemôžem jej odpustiť, ťažko mi je niečo odpustiť, či jej, či sebe. Pod tými všetkými vrstvami, ako nazriem hlbšie, to vidím čistotu, nevinnosť, svetlo. Svetosť v druhej osobe, v sebe, vo všetkom v tom živote. Vidím, že všetko v tom svetle je láskou alebo volaním o lásku. Nie je nič viac, je len láska. A ak niekto robí niečo, aby druhú osobu sklamal, to robí to preto, že je tak uviaznutý v nepamäti toho, kým je, v zabudnutí a v strachu. Takže nie je to cieľavedomé, je to forma zabezpečovania. Samozabezpečovania. To je ten impuls najviac prvotný, aby sa cítiť bezpečným. Nie je to smerované proti tebe, ale samozrejme na našom človečom pláne je to forma útoku. A keď neodpúšťame, to tiež je forma útoku, ktorá len tak naozaj nerobí nám nič dobré, len nás uvádza v ešte hlbšiu slabosť. Ale za každým, keď odpúšťaš, privolávaš v sebe pravú silu, cez veľké S. A to je práve to, čo tento text dnes hovorí. Ono usunie celý pocit slabosti, napätia a únavy z tvojej mysle. Odoberie všetok strach, pocit viny a bolesť. Mojou funkciou ako svetla sveta je odpustenie.